máte na YouTube. Ježiš. To čo malo, že Ježiš? Teraz. Bude tam počuť aj hudbu? Nie, to je pre hluchonemy. Hugie, ty sa bojíš. Stop. Inuška, ľúbim ťa. Už to vypaj. Hugi, povedz niečo. Lebo sa pícha v koni. Daddy, Mám na kamere cecok. povedz nám niečo. Cecok! Dobre. Môj cecok. Oh, baby. Mami, povedz nám niečo o sebe. Pozor, dvere. Daj si 2-minútovú vizitku. Slobodná, vtipná. Dobrý večer. Pracujem ako predajca v miestnom Verimexe. Máme 28 rokov a 5 rokov praxe. Ježiš. Miestny z Verimex. Daddy, tvoja vizitka. My sme dve. Jedna je mania a jedna je depresia. Hugi, a ty nám čo povieš? To nám to najviac povie. No, ty asi toho veľa nenahovoríš, čo? Pratiačko. Ukáž teraz Sašinko. Sašinko. Najkrajší člen našej rodiny, juniorka, Ala juniorka, ktorá má na sebe nové pančušky modré z obchodu ponožky pančuchy Roland Čvarba. A toto je Inuška, prosím ťa, môj krásny vianočný stromček v zátiši s mojím obrazom. V zátiši s mojím obrazom, sviečky som si zabudla zapáliť. Ochutnáme, čo to je za... No pozri, že aký krásny, videla si? No. Táto izba to je ako taký... Také, vieš čo. A Inuška, to mám plazmu, vidíš? Plazmu. To je moja plazma. A tu mám vianočnú ružu od Jozefka. Vidíš? Tuto. A ešte čo ti ukážem? A Inuška, tvarohové guličky. Inuška, tvarohové guličky, vidíš? Je celkom dobrý. A moje lieky na vírusové ochorenie. Sorry. Toto ma tu zaujalo. No, ideme za Doduškou. Čo robíš? Ktoré bolo vkusné? Ja jej duchovne pomáham. Inuška, pozri, aký krásny maluje. Taký cecok mám. To je Doduša. Plastikou. Sašena, už to chcem zastaviť. A toto je pribínaček piškotík. Vidíš, Inuška? No, čo ti ešte ukážeme? Není to nič moc. Ty necítiš, že to sú piškoty. Tak si tam poď nastrúhať. Pozri sa, Moju aké máš izbu krásne nemusíš. svetielka. Moju izbu nemusíš, počkaj, to takto. A Inuška, ty si ešte nevidela Sašenky nový mini notebook. Aha, Takto. vidíš, aký krásny. Mini notebook.
No kde sa to zastavuje? Stredom.